Kršo točí svoju prvú picošku, ale točí to jak pán do piče. No do piče, nekydaj to. Valkaj. No, celkom ti to ide. Vyhoď si ju, ne? A rozťahuj to, ne, kokot? Hej, počkaj, ty to máš... No jasné, určite. Jak pán na kokot. Ale náhodou mu to celkom ide. No. Tak to keby robil jednu pizzu dlho, ty kokos, tak by one... Prvá. By im napuchli brucha, ty kokos, jak oným. Pánec Kršov. To nedáš nikdy, že? Jak robíš cesto? Jaké máš pomery? Robíš cesto? No, jak? Ty mi to hovoríš, jak on je pri odpovedi, víš? Idem tam, súdu. Čo tu robíme? Robíme tú pizzu. Koľkože 3 hodiny, fuj. Počkaj, takú štiku som mal najväčšiu štiku. Najba nieka jedno, že? Vypečená reštiku. A to naša východňa. Vypečená reštiku. Ja som bol praxoval tak s ním úplných výkov, týkoľko sme plastať, že ďalších vypečená tiež reštiku. Plastať podána. S nimi režeme? Môžem to zrušiť? Môžem to celé zrušiť a začať to znova. Môžem hovoriť s vašim nadriadeným? Máme potom čiže... Je brat a sestra, že? Alebo naopak? Ale je to trošku podobné, ale ona má väčšie. Áno? A ty máš mŕte také, také, povedz, že